No a vo vôbec prvom duale tejto kampane sa stretávajú predseda hlasu a predseda parlamentu, Peter Pellegrini. Dobrý deň. Dobrý večer vám prajem. A bývalý diplomat a bývalý minister zahraničných vecí, Ivan Kočatka, isto. Dobrý večer. večer. Páni, pre poriadok na úvod pripomeniem pravidlá, ktoré boli rovnaké pre všetkých pozvaných kandidátov v našich debatách. Každý z vás má k dispozícii 20 minút čistého času na odpovede na otázky a jednu minútu na záver, dobrú na svoje samostatné posolstvo občanom, to si potom na záver vylosujeme, kto pôjde prvý, ale ešte predtým poďme teda odpovedať tú sériu otázok, na ktoré chceme počuť odpovede. Pani, začneme kampaňou samotnou. Boli mnohé nezrovnalosti vo vašich výpovediach z hľadiska toho, ako vnímate kampaň toho druhého. A na úvod si vyriešme jednu z, táboru, z, tábora Ivana Korčoka a to je neúčasť v diskusiách. Pán Pelegrini, prečo nám trvalo dva mesiace vás sem dostať? Dva mesiace ste odmietali s pánom korčokom sa sem prispôsobiť. Nemám tu vedomosť. Na vaše pozvanie na tento duel som prišiel, som tu a myslím si, že tým pádom je vyriešená táto tá otázka. Ja si nemyslím, že prezidenta ľudia idú voliť podľa toho, či sa 20 krát pred voľbami stretnú tí kandidáti, čo by už 20 krát aj to isté rozprávali medzi sebou. Ja si myslím, že dnes sme tu, môžu nás ľudia vidieť, medzi tým každý z nás prezentoval občanom svoje vízie, svoj pohľad na prezidentský úrad, tak ja si nemyslím, že je s tým nejaký problém. Tých debat bolo naozaj viac, my sme sa snažili vás sem pozvať na podobný duel. Pán kočok počuli ste odpoveď? Čo vy na to? Keďže no. ste vytýkali ano. Petrovi Pelegrinu, že sa s vami nechce baviť. Tak nešlo samozrejme len o televízne duely, ale mnoho pozvaní, ktoré bolo od rôznych médií. Ja si myslím, že je naozaj dôležité pre občanov Slovenskej republiky, aby videli kandidátov nielen nás dvoch, ale aj ostatných. A ja si myslím, že e, takáto debata prichádza naozaj v poslednej chvíli. Sme tri dni pred prvým kolom prezidentských volieb. E, ja už to dávam za seba, ale myslím si, že občania nemali tú možnosť, ktorú mohli mať, aby nás videli v takejto, v takejto, <coughs> takejto súťaži. Viete, pán Korčok, dostal som dvakrát pozvanie na také zvláštne duely s vami. Jedno bolo do denníka Sme, myslím, že v Banskej Bystrici pred dvoma dňami a jedno bolo do denníka N. Minimálne pri tom jednom, ale myslím, že aj pri tom druhom sa predávali lístky na to. Takže to som mal ísť do diskusie, kde ľudia a chudáci si mali kupovať lístky aby sa mohli na nás politikov pozrieť. Prepačte, by som sa hambili ísť do diskusie, kde ľudia musia zaplatiť za to, aby sa mohli na nás pozerať. Takže prepačte, tu sme v televízii, v stredu ideme do veľkej verejnoprávnej televízii. Ja si myslím, že ľudia poznajú vás, ľudia poznajú mňa. Najmenší problém, nafúkuje sa niečo, čo problémom vôbec nie je. Ale ja myslím, že už sa nemusíte z toho vyvinovať. Neboli ste, sme tu teraz a Ideme sa ja, ja vás ubezpečujem, že rozhodne sem by sme listy nepredávali a pokojne by tu mohli prebehnúť dva duely s Petrom Pelegrínim a Ivanom Kočokom. My sme sa o to pokúšali, ale poďme ďalej. Pán Kočok, zatiaľ čo vy vytýkate pánovi Pelegrínimu, že s vami nechce diskutovať, tak jeho tábor zase vy, vy, vytýka vám, že nemáte inú tému ako jeho, že sa nezauberáte Slovenskom, programom o Slovensku. A dokonca kolega pána Pelegrínio, pán Eštok, sa tomu venoval veľmi podrobne a urobil vám štatistiku vášho Instagramu, podľa ktorého v ste ho spomenuli 37 krát za mesiac. Tak reagujte, prosím na tú výhradu, že sa nezaoberáte ničím iným ako Petrom Pelegrinim. No, Zaoberám sa samozrejme Slovenskom, veď robím to už niekoľko mesiacov pri mojich cestách. Celkové 50 miest som navštívil po Slovensku, takže viem veľmi dobre, čo sa deje v krajine a nedá sa nereagovať, lebo podstata teda tej mojej výhrady, ja keď spomínam Petra Pelegriniho, je to, že ja reagujem na tie veci, za ktoré Peter Pelegrini ako súčasť tejto vládnej moci zodpovedá. To podstatné na tom je že krajina nejde dobrým smerom, že súčasná vládna moc chce naozaj zobrať v štáte všetko do, do svojich rúk, celú spoločnosť. Vidíme to každý deň, vidíme to, videli sme to pri trestnom zákone, vidíme to teraz, keď chce vláda zoštátniť RTVS Peter Pellegrini je toho plnou súčasťou, takže nedá sa obísť vaše meno. Ja to považujem za úplne prirodzené, keď sa človek vymedzuje, ale ešte raz podstatným a teda vecným spôsobom. Čiže neprímam tú výhradu, že sa zaoberám Petrom Pellegrinim, len reagujem na to, čoho je Petr Pellegrini zodpovedným. K viacerým tým otázkam sa dostaneme. Chcete reagovať? Nie, mňa teší, že ak... Moje meno pomáha kandidátovi v kampani, tak to je OK. Dobre, pani, poďme na zahraničnú politiku a začneme vzťahmi s Českom. Pán Pellegrini, váš kolega Richard Ráší, tu bol v Nátelo a on tvrdil, že České odmietnutie spoločného zasadnutia vlády bola akcia v prospech Ivana Korčoka. Na to máte nejaký dôkaz? Ja si myslím, komentoval to tak napríklad bývalý český premiér, aj niektorí bývalí českí prezidenti, takže odtiaľ prišla tá, tá, táto myšlienka. Mňa skôr mrzí, že... Máme na Slovensku politikov a ľudí, ktorí sa tešia z toho, že aké gesto spravila Česká vláda voči Slovenskej republike. Mňa mrzí, že hlava štátu povedala, že celkom rozumie aj chápe, prečo to pán premiér Fiala takto spravil. Myslím si, že aj pán Korčok to vníma, že ako fajne sa Slovensku stalo. Ja si myslím, že by sme na Slovensku potrebovali politikov, ktorí aj keď sa také niečo stane, tak si v prvom rade bránia Slovensko a snažia sa zvrátiť to rozhodnutie Českej vlády a nie sa z toho ešte tešiť a pomaly chváliť Českého premiéra za tie jeho vystúpenia. Žiaľ, u nás sa niektorí opoziční politici, aj kandidáti na prezidenta, aj hlava štátu, dokonca postavili na stranu Českej vlády. Ja si myslím, že e, suverénny slovenský politik má v prvom rade stať na strane Slovenska a nie Českej vlády. Tankočok. No, zodpovednosť je jednoznačne, jednoznačne, tu na Slovensku a chcem povedať, to sa nedeje v môj prospech, ale to, čo sa udialo vo vzťahu k Českej republike, je v neprospech Slovenskej republiky, pretože Česi a Česká republika sú najbližší partner a ten dôvod, prečo Česká republika urobila takýto krok, že zrušila konzultácie, je celkom zrejmý. V Českej republike, pán Pellegrini, už si nevedia vysvetliť to, čo Slovensko, slovenská vláda a koalícia, ktoré ste súčasťou, robia s našou zahraničnou politikou. Pália mosty k tým najbližším, k Českej republike, k Polsku. Jednoducho, Česká vláda už to nevie vysvetliť ani vlastným občanom, pretože to, čo robí vládna koalícia, je e, hrubé porušenie štátno-politických záujmov Slovenskej republiky. To nie je z mojej strany obhajoba kroku Českej republiky. To je len vyhradenie sa voči tomu, že škodíte Slovensku. No pozrite sa. Ak je škodenie Slovensku to, že hovoríme, že už nebudeme na Ukrajinu posielať ani jeden náboj, pretože už pomalia nemáme čo, lebo ste aj tak všetko rozdali. Ak hovoríme o tom, že chceme, aby čo najskôr sa zastavilo to zabíjanie na, na fronte a začali sa aspoň nejaké mierové rokovania, hoci nevieme, aký môžu mať výsledok a či vôbec sa podarí nejaké aj, aj reálne uskutočniť, ak kvôli tomuto si myslíte, že robíme českej vláde na truc, nech sa páči, ale ja si neviem predstaviť, ako môže byť nejaká krajina kritizovaná za to, že nezdiela taký ten militantný postoj, ako zdiela Česká republika. Ako nás môže kritizovať niekto, že sme sa rozhodli, že nevyšleme nikdy slovenského vojaka na územie Sloven Ukrajiny že nebudeme podporovať už zbraniami Ukrajinu, že chceme mier a chceme, aby sa zastavila palba. Ak nás za toto má Česká vláda kritizovať, nech sa páči, ale myslím si, že robí veľkú chybu a budúcnosť ukáže, že to bolo zo strany Českej vlády chybné rozhodnutie, pretože my takisto môžeme mať veľa názorov na to, čo sa deje v Čechách ako tam zvládajú svoju politiku, ako tam majú atmosféru vo vnútri. Ale nikdy sme si nedovolili, ani si nedovolíme kritizovať českú vládu, pretože je to legitimne zvolená českými občanmi a my musíme rešpektovať ich názory. Povýšili momentálne ich vlastnú politickú agendu nad skvelé vzťahy našich dvoch štátov. Pán Kočok, nechám vás reagovať a potom pôjdeme na Ukrajinu ako celok. Pán kolegovný, príliš veľa hovoríte o Českej republike a zakrývate to podstatné. A to je to, že tu, pokiaľ ide o Ukrajinu, sa snažíte vyhovoriť o miery, ale ten mier, o ktorom hovoríte vy, to je kapitulácia. To je niečo, čo nechcú ani slovenskí občania, aby sme zradili jednoducho nášho suseda, pretože nič iné si neželám ja, a nič iné si neželá každý normálny človek. A to je mier. Jednoducho, toto je absolútna pravda. A chcem vám zareagovať aj na to, čo ste povedali v prvej vete, keď hovoríte, že už nedodávame ani náboj. No a čo to bolo od oktobra minulého roku, keď Slovenská republika, to znamená so súhlasom vlády Slovenskej republiky, je vyvezených 500 za 500 miliónov vojenskej techniky. Ešte raz to chcem zopakovať, hovoríte ani náboj, ale s vašimi pečiatkami, so súhlasom vlády Slovenskej republiky nadalej vyvážate, vyvážate zbranie. A chcem takisto veľmi jednoznačne povedať, absolútne nesúhlasím s tým, aby ste mi podsúvali, že ja by som súhlasil s tým, aby naši vojaci a ozbrojené sily boli vyslané na Ukrajinu. Nie je to pravda, pretože Slovensko má záväzky vo vnútri aliancie, bránime aliančné územie a jednoducho nič iné, nič iné si neželám, ako je nezávislá Ukrajina, ale nie je mier, ktorý sa rovná kapitulácii. Pán Belgrini, nechám vás hneď reagovať na tie komerčné dodávky a zbraňové techniky, respektíve príslušenstvo zbraňového, ale poďme to trošku zaramcovať vzhľadom na to, že vy ste mali nejaké iné vyjadrenia v minulosti k Ukrajine, aby sme sa pozreli na to, čo ste hovorili pred rokom. Je našou povinnosťou svojmu susedovi pomôcť. Tiež by sme sa obracali na svojich susedov a priateľov, aby nám pomohli aj v oblasti vyzbrojenia našej armády alebo dodania zbraní. A asi by sme ťažko pozerali na to, ak by nám niekto odkázal. Prepáčte, Slováci, nič vám nepošleme, kapitulujte, prehrajte, hoď sami sa chcete ešte brániť a nechcete vojnu prehrať. Ako tomu to rozumieť? Lebo je tam dosť rozpor oproti tomu, čo hovoríte dnes. Čo od vás počúvame, nehovoriac o Roberta Fica? Veď treba si, ja si za tými aj výrokmi v tom momente aj stojím. Bolo to krátko ešte predtým, ako celý Západ sa snažil vykonať obrovskú mobilizáciu zbraňových systémov minulý rok, poslať ju na Ukrajinu, aby sa teda pokusila urobiť nejakú protiofenzívu. Ale dneska sme už o rok ďalej. A žiaľ, tá situácia sa vôbec nepohla vôbec nejakým dobrým, ak dobre, vôbec sa nepohla nejakým e, lepším smerom. Aj teraz, kým my sa dvaja rozprávame, tam zabíjajú sa vojaci, nedaj Bože ešte civilisti, ženy, deti. A za dnešnej okolnosti jednoducho poprvé Slovenská republika nemá možnosti nejakým spôsobom pomôcť a ukazuje sa, že to ničomu nevedie a preto hovorím, teraz už nastupuje snaha o mier, žiadne udržiavanie konfliktu a už vôbec nie rozmýšľanie o vyslaní vojsk niektorého z členského štátu NATO alebo únie na plavbu. Potom sa môžeme ešte dostať. Len chcem to trošku zaram zaramcovať. Ja som si pozrel, myslím si, že sedem ďalších rozhovorov s vami v vrátane toho na CNN Príjmanie a Vy ste tam povedali, že jadrovú veľmoc zbraniami nemôžete poraziť. Ano, tak to ste to povedali tak. aktuálne. Ano. Ale tu ste hovorili niečo iné. Ste hovorili, že treba pomôcť a že my by sme sa hnevali, pokiaľ by nepomohli nám. Tak jadrovou veľmocou bolo Rusko aj pred Pozrite rokom. Sa. Je to posun v čase, pretože viete, aj keď sa... Invázia začala pred dvoma rokmi, tak sa nejakým, nejakým spôsobom očakával jej vývoj. Po roku sa dúfalo v nejaký prielom a v nejakú výraznú vojenskú pomoc zo strany západu smerom na Ukrajinu, že to pomôže zvrátiť ten vojnový stav. Situácia je ešte horšia. Bolo zabitých 100 tisíce Ukrajincov, kopec civilistov, Nehybe sa to nikde dopredu. Ja dnes tvrdím, že na základe situácie dnešnej iné riešenie ako snažiť sa okamžité zastavenie palby a následné hľadanie nejakého riešenia. Samozrejme, že je jasné, že agresorom je Rusko a jednoducho vojensky zabralo územie inej krajiny, čo Slovensko nikdy nemôže akceptovať, ani to nemôže nikdy uznať územia, ktoré sú zabrané vojenskou silou, tak ako sme neuznali Kosovo, jednostranné rozhodnutie jednej časti uh, zabrať jedno územie. Čiže z tohto pohľadu si myslím, že ten posun je úplne legitímny. A jednoducho Slovensko nikto nemôže za tento názor trestať, pretože Slovensko má dnes právo rozhodnúť, ako bude robiť. A k tým komerčným dodávkam samozrejme, my sme od začiatku hovorili, že naše výrobné kapacity budú dodávať ďalej v rámci kontraktov a predávame aj zúzany, ktoré vyrábame, predávame aj muníciu, ktorá sa vyrába na Slovensku v štátno-súkromných spoločnostiach. Všetko ide, ale dnes sa ukazuje, ešte raz hovorím. Tak ako hovorí aj pápež František, možno, že treba prehodnotiť tú vervu a tú domnienku, že teraz zbraniami sa to nejako vyrieši a možno, že naozaj zastaviť palbu a snažiť sa už vyriešiť ten problém. Pán predseda, fakt je, že ste teraz hovoríte jadrovú veľmoc zbraniami, nemôžete poraziť sa ste to, že niečo to niečo iné. Ja a som nepovedal, ich bolo porad... Rusko, ja som nepovedal že ich porazíme. Ja som povedal, že keď sa krajina chce brániť, tak je treba pomôcť koľko sa dá. Slovensko pomohlo koľko sa dá. Viac už Slovensko dnes pomôcť ani nevie. Pán Kočok. no, um, pán predseda, to je krasomluva. Prepačte, hľadal som to slovo veľmi dlho, lebo vy hovoríte, že tu je posun v čase. Ale v jednom Nie. sa neposunulo vôbec nič, že toto je nevyprovokovaná agresia Ruskej federácie. Len vám pripomínam, že vysoký predstaviteľ Ruskej federácie nedávno povedal, že Rusko nemá žiadne hranice. Preto hovorím, na prvom mieste ide o Slovensku republiku. Ide o to, že či na východ od nás bude suverénna a nezávislá krajina náš sused ktorý sa postupom času napríklad dostane do Európskej únie, tu sa asi zhodneme a bude to šanca pre Slovenskú republiku. Alebo tu budeme predstierať, že Ukrajina môže naozaj vykúpiť mier tým, že sa zdá svojich území. Ak je niečo pre Slovenskú republiku sveté, tak sú to hranice. A tieto hranice medzinárodné právo pošľapáva, pošľapáva Ruská federácia. Takže Hľaďme na to, čo je slovenský záujem. A ešte by som vám chcela jednu vec povedať, pán predseda. Nepodsúvajte, prosím vás, slovenskému občanovi to, že za tento postoj, ktorý vy e, zastávate a s ktorým ja nesúhlasím, budeme trestaní. Slovensko nikto za nič netrestá. Nie je to jednoducho pravda. Myslím si, že je našou povinnosťou naozaj urobiť všetko, pretože sme spojenci v NATO, v Európskej únii, aby sme urobili všetko preto, aby Ukrajina zostala nezávislou krajinou. Pretože táto vojna táto vojna, pán predseda, je len preto, lebo vládca v Kremli si povedal, že Ukrajinci nemajú právo na existenciu. Toto nepodporujú ani občania Slovenskej republiky. Pán Kočok, druhou stránkou tej mince je to, že váš názor na vojnu na Ukrajine a riešenie nezdiela veľká časť verejnosti a vy ste ako minister zahraničných vecí to mali v rukách, takže zdá sa, že ste značne Zlyhali vo vašej práci, keď si nemyslia to, čo vy nie. Ale nerozumiem, v čom by som mal zlyhať. Väčšina verejnosti je presvedčená o tom, že toto vojenské riešenie nemá, že má pravdu pán Pelegrini a vy ste mali ale na starosti naozaj komunikáciu. Okolo. Vojenské riešenie to nemá, ale potom je otázka, prečo to vojenský rieši uh, prezident uh, Ruskej federácie. Tam je kľúč k mieru, pretože mier môže byť zajtra, keď Ruská federácia prestane zabíjať civilistov, ničiť uh, infraštruktúru. Takže. Tie kontakty, ktoré máte zjavne cez ministra zahraničných vecí, ktorý sa objíma s Dobre, Kočak, ministrom... Odchádzate mi od Môžeme sa dostať k pánovi Lavrovovi. Ide o to, že značná časť verejnosti podporuje to, čo hovorí pán Pelegrini. Ja sa vás pýtam, vzhľadom na to, že naozaj za vás tá vojna začínala, tá zbraňová pomoc naozaj bola za vás masívne distribuovaná. Či ste v komunikácii? Nezlyhali sme v komunikácii. Naopak, táto obrovská tragédia a vojna je zničen, zneužitá, zneužitá súčasnou vládnou koalíciou. Pretože ja chcem len pripomenúť, aká bola reakcia verejnosti, keď už ne, o nej hovoríte, pán Kovačič, úplne na začiatku. Slováci ukázali srdcia. Slováci otvorili svoje domovy. Viete, dokedy to trvalo? Kým ste znovu túto tému nez, nezneužili na vnútropolitickú mobilizáciu. Toto sa stalo, že ste otočili verejnú mienku na Slovensku, ktorá sa naozaj takýmto úžasným spôsobom zachovala, voči tým, ktorí utekali, uh, utekali pred vojnou. Slovenský záujem ešte raz sa v tejto veci nejakým spôsobom nemení. A chcem aj dopovedať, pán Kovačiš, jednu vec. Ja viem, aký je názor uh, občanov Slovenskej republiky, ale ja by som chcel byť prezidentom Slovenskej republiky, ktorý bude zastávať názor bude vysvetľovať občanom Slovenskej republiky, aké sú súvislosti a ktorý určite nebude tieto veci zneužívať na nutropolitickú mobilizáciu. A na to vysvetlenie som sa práve pýtal. Pán Pelegrini, pokojne reagujte, ale ešte doplním ďalšiu otázku, lebo zatiaľ, čo pán Raši teda zvedil, že pán Kočok si teda nejakým spôsobom teda vybavil kampaň v Česku, tak váš kolega pán Erik Tomáš varoval pred vyslaním vojakov, ak sa stane prezidentom pán Kočok, vy poznáte nejaký spôsob, akým by to mohol pán Kočok dokáza, dokázať? Lebo ja som sa pozeral do ústavy a ja som ta, také tam nič nenašiel. Rozhodnutie o, vysl o vyslaní vojsk v tejto krajine navrhuje vláda a rozhoduje parlament Slovenskej republiky. Keď budeme mať schopného prezidenta, ktorý aj bez právomoci váhu svojej osobnosti dokáže takisto vplyvňovať dianie a rozmýšľanie vlády a parlamentu, tak samozrejme toho môže byť účastný a môže byť aj prezident, ktorý bude naopak burcovať vládu a parlament, aby rozhodli naopak. Ale ja chcem Ale povedať... Že... že nech by burcoval akokoľvek, tak nemá šancu prezi... žiadnym spôsobom a... sám rozhodnúť tak o vyslaní jediného Viete čo, oveka. potom ani vlastne my nemusíme o tom ako kandidáti na prezidenta ani vôbec debatovať, keď vlastne nemáme na to právo moci. Nech, nech na, čo na to pýtať. by bolo dobré asi nezavádzať. Preto prezident môže byť tým nosným prvkom, ktorý ak by aj takéto nálady mohli vznikať, tak môže vplývať váho svojej osobnosti aj na vládu. Veď predsa prezident môže kedykoľvek na rokovanie vlády prísť, prezident môže kedykoľvek prísť na rokovanie bezpečnostnej rady, prezident kedykoľvek pred parlament môže predstúpiť a s poslancami o tom diskutovať. Čiže prezident v tomto vie zohrať veľmi vážnu úlohu a mne je jedno, čo si myslí o tom pán Korčok. Ja som presvedčený, že keď máme hájiť záujmy Slovenska, keď máme hájiť záujmy občanov a to, čo si občania tejto krajiny želajú a viac ako 83 občanov chce koniec vojnovej aktivity a prestane zabíjania na Ukrajine, tak je našou povinnosťou snažiť sa zastaviť ten vojenský konflikt, aby sa ľudia nezabíjali a potom hľadať mierové riešenie usporiadania tak, aby bolo spravodlivé. Veď predsa aj na Cypre bola invázia síce už 60 rokov, ale sa zastavili tie boje, je tam narazníková zóna. Áno, Cyprus 60 rokov trpí, ale sa tam minimálne 60 rokov nezabíjajú. Každý deň desiatky až stovky vojakov. A jednoducho, ja ako prezident Slovenskej republiky a vrchný veliteľ ozbrojených síl by som tak s vládou spolupracoval a taký názor by som prezentoval, že by som nikdy neodporúčal a nedovolil, nedopustil vyslať ani jedného slovenského vojaka na Ukrajinu. A zároveň, a jedno, aj keby ducho, bol prezidentom ja. pán Korčok, tak aj keby to chcel, tak to urobiť nevie. Ale to už nech on povie, to. čo vie, lebo on môže Chcete rozprávať, čo on chce. Viete? Nie, ale... ja nebudem sa s ním sporiť. Ja viem, čo prezident tejto krajine dokáže podľa ústavy, ale viem, čo môže dokázať šikovný, zručný politik, ktorý má skúsenosti z pozície prezidenta aj bez toho, aby mal na to právo. To samozrejme nejako ne nespochybňujem, len dôležité je poznať právo Ja myslím, že toto je uh, opäť len chabý pokus uh, vlastne opäť zneužiť uh, jednak nálady spoločnosti, ktoré ste sami vytvorili. To je prvá zásadná vec, pretože tú verejnú mienku vyformujete takým spôsobom, ako keby naozaj ľudia už zabudli, že kde je príčina, to je ruská agresia a aký je následok, to znamená, že Ukrajinci sa bránia. Toto je to, ten cynizmus v, v, vo vašom prevedení, ktorý táto vláda s touto, témou, s touto témou robí. Ja už sa ďalej o tom nemienim baviť, lebo je to stále len opakovanie jedného, jedného a toho istého. Totiže nálepkujete, vy hovoríte, ako by ste boli mierotvorcovia, ale nerobíte pre ten mier absolútne nič. Ale čo je podstatné, hazardujete to zahranično-politickým postavením Slovenska. Už sa boja spojenci, pán Pelegrini, už sa boja spojenci na stretnutiach aj hovoriť veci z tej obavy, že môžeme tieto veci hovoriť do Ruskej federácie. Tak to bolo, to nemáme my z médií. K tomu sa vyjadril prezident Francúzska, k tomu sa vyjadril český, prezident, pardon, český premiér. Toto je hazard zo, zo, Slovenskou republikou. Neotáčajme veci na ruby. Ešte raz, Rusko je agresor, Ukrajina sa bráni. Keď chcete mier, tak nech sa páči, ešte ste žiadnu mierovú iniciatívu nepredložili. Je 10-bodový plán, za ktorým stojím aj ja, ale na jeho konci. Nemôže byť to, že Ukrajina príde o územie. Pán Korčok, ja som nepovedal, či má prísť na územie. Ja som o územie ja som povedal, že treba zastaviť zabíjanie. A ja si nedovolím urážať slovenský národ že nemá vlastný názor, len ak im ho povie nejaký vládny alebo opozičný politik. Občania Slovenskej republiky sú mieromilovný národ. Slováci vždy takí mieromilovní aj boli. A ja som hrdý, že sú to nevojnoví štváči, ale že skoro viac ako 83% si želajú mier a ukončenie bojov. Ja som na nich hrdý. Nadám slovenský národ. A ja im nebudem hovoriť, že nemajú názor iba vtedy, ak im to povie Korčok, alebo im to povie Matovič, alebo im to povie Fico. I oni vedia najlepšie, čo v srdciach cítia. A našou povinnosťou politikov, ktorých reprezentujú, je ich vôľu naplňať, pretože my inú robotu nemáme. Len naplňať vôľu ľudí, pre ktorých slúžime a starať sa o to, aby na Slovensku dôstojne, bezpečne a pokojne žili. Inú robotu nemáme. Nie sa starať o zahraničné záujmy. Ani že či nás poklepkajú v Bruseli po pleci, alebo Emmanuel Macron nás pochváli. My sa musíme starať o Slovensko, o naše záujmy a aby sme tu dokázali prežiť túto ťažkú dobu, v ktorej všetci žijeme. Dobre, pani, tú, túto stopňu no, predpokladám, že chcete krátku slovo, reakciu. Takže no, dohodnime, sa, sa, že naozaj krátku reakciu, aby Áno. sme to vedeli posunúť. Je pozoruhodné, že teraz, pán Pelegrini, sa zaštitujete uh, slovenským slovenským občanom, ale nepočúvate ho, keď ide o spravodlivosť. Nepoči nepočúvate tie 10 tisíce ľudí, ktoré sa ktoré sa ohradili voči tomu, ako ste zobrali spravodlivosť do rúk cez tento hanebný trestný zákon. Už nehovoríte o občanoch Slovenskej republiky, keď ide o to, ako ste slúbili, že budete znižovať ceny potravín. A tie sú stále najvyššie vo V4. Už nehovoríte, už, nehovoríte, už nehovoríte o tom, ako sa hambia mladí ľudia doma aj po celom svete za to, čo sa deje na Slovensku. Už nehovoríte o tom, akú hambu tu stvára ministerka kultúry. Tak ja vás poprosím len o jedno. Nebyčujte vášne na tejto agresii Ruskej federácii, ale začnite naozaj robiť niečo pre občanov Slovenskej republiky. Nepoužívajte ho len vtedy, keď viete, že na tom môžete zarábať. Ak, Dobre, výskevody. musím jednu vetu. Pán, pán Polkne, prepačte, už vás naozaj ja, prerušil, lebo musím povedať jednu vetu. Veď my sme zažili, pán Korčok, ako ste sa o túto krajinu aj ako minister Matovičovej vlády starali. Čo ste tu dorobili za tie 3,5 roka, že toto budeme ešte 10 rokov dávať do poriadku, čo Dobre, sme Dobre, pán Korčok, môžete na to hneď reagovať. Ja to ale posuniem, lebo to je častá téma vašich kritikov, nie len v prípade Igora Matoviča, ale že ste ako diplomat slúžili teda ako Zurindovi, tak Ficovi aj Mečiarovi. A, tak si poďme... Slúžil som, pán Kovačič, Slovenskej republike celých 30 rokov. Jednoducho takto to je v diplomatickej službe a môžem vám povedať, že som hrdý na to, že som nosil na hrudi znak Slovenskej republiky. K absolútne všetkému sa hlásim, čo som za tých 30 rokov urobil. Moja vizitka je zretelná. Zretelná je vizitka aj môjho konkurenta v tomto prezidentskom súboji. Je to krajina, ktorá je rozpoltená, ktorá má obrovské problémy a kde pán Pellegrini sa zvykne zaštitovať ľuďmi vtedy, len vtedy, keď vám to vyhovuje. Proste takto. Teda. Dobre, pani, prosím, rešpektujme sa, že musím položiť nejakú otázku predtým, aby ste mohli na aj reagovať. Takže chcem to posunúť. Naozaj je vám vytýkaná vaša kariéra, vy hovoríte, že ste na ňu hrdí, ale poďme si pripomenúť aspoň jeden moment z obdobia vlády Roberta Fica, a to je rok 2016, a to je Slovenské predsedníctvo v Rade Európskej únie. Je to totiž spojené aj s kauzou spornej zákazky pre agentúru EUK a vy ste to vtedy pomerne rázantne obhajovali. Myslím, že sme to všetko zodpovedali. To, to nebolo zodpovedaná na otázka, ako ste došli konkrétno na agentúru EOK? Mm, cez prieskum. Máte prieskum. Dovidenia. Vám... Pán Koček, stojíte si za to obhajovo? Stojím. A viete, čo je na tomto celé úplne, úplne fascinujúce? Že... Viem. Ale... mi teraz poviete, ano. že toto je jediná kauza, ktorú vám všetci vytýkajú, Nie. lebo na vás inú kauzu nemajú. to som je, si vypočul v to... šiestich rozhovoroch, no, ale ide o to, aby ale... sme počuli vašu reakciu. Však v poriadku, ale ja to len musím zopakovať. Keďže vy novinári hovoríte, že Korčok za 30 rokov nemá žiadnu kauzu, tak sa budeme pýtať na kauzu ministra zahraničných vecí. Zodpoviem trpezlivo. to necitujete mňa. Zodpoviem teda trpezlivo. Vtedy bolo predsedníctvo, mal som na starosti jeho obsahovú prípravu aj logistickú. Nebudem vôbec e, od toho utekať, ale faktom je, že pri rozhodovaní o tom, ako bude prezentované logo slovenského predsedníctva, som nebol. Dozvedel som sa o tom následne, ako, tom, e, ako o tom rozhodol minister zahraničných vecí. Teraz očakávam pre istú spravodlivosť, že najbližších 10 minút sa budete venovať kauzám, ktoré reálne sú. A to sú kauzy uh, pána Pellegriniho. Ak no, sa Takže... dobre pozerám, tak tomuto sa venujeme asi 40 sekúnd. Neviem, či to mám počítať aj z toho 6 sekúndovou vás. Pretože... Pán skúsme na to reagovať a vôbec sa o tom nemusíme baviť 10 minút. Môžeme to za minútu vybaviť. Ide o to, že či si stojíte za tou pomerne razantnou obajobou toho, pretože vy ste to zvádzali na ministra Lajčáka, ale vy ste to chodili pravidelne obhajovať a vysvetlovali ste, že prieskum trhu, ktorý sa tam nejakým spôsobom ja som... udial, bol úplne v poriadku, len pripomeniem, že to bolo predstavenie loga predsedníctva za 200 tisíc eur. Ja vám hovorím, že o tom som nerozhodol a áno, bol som vo výbore, pretože som tam bol pozvaný a vychádzal som z toho, čo mi povedali úradníci, ktorí pripravovali podklady pre rozhodnutie, ktoré prijal minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák. Ja len pripomeniem, že Zuzana Hlavková, ktorá tú kauzu odhadovala, tak hovorí, že zrejme ste neboli toho strojcom, ale že ste to naozaj veľmi obajovali. Pán Pellegrini, uh, už sme hovorili o uh, Ukrajine, aj predsedníctve teda v Únii, tak sa poďme ešte pozrieť teraz k Spojeným štátom. Vy ste totiž ostro kritizovali aj túto Ivana Kočoka za obranu dohodu s Američanmi. Tu vidíme billboardy hlasu aj smeru z toho obdobia, keď sa o nej hlasovalo. Poslancom, ktorí za ňu dvihli ruku, ste urobili dokonca tabulu hamby, tabulu zradcov. Takže máme očakávať, že ako prezident sa pokúsite zrušiť túto dohodu s Američanmi? Pozrite, ako kandidát na prezidenta asi by som mal povedať, ako by som postupoval ja v ten moment. Mne vtedy veľmi vadilo a vždy mi bude vadiť, keď zabudne hlava štátu, ktorá je priamo volená občanmi tejto krajiny, že má v prvom rade brániť ľudí. A má sa zastať národa. A mne vadilo, že niekoľko týždňov predtým, alebo, alebo potom už tú chronológiu, neviem, áno, bolo na stole referendum. A pani prezidentka pri referende, tom najväčšom práve, ktoré občan tejto krajiny má, ktorý sa dožadoval zmeny vlády, lebo zistil, že jednoducho tá vláda sa otočila ľudu chrbtom a bolo treba urobiť nejakú zmenu, tak sa obrátila na ústavný súd, lebo sa jej to nezdalo, že či vôbec môžeme mať my tu referendum, čím poprela to úplne normálne, ktoré ja vyznávam, ak raz ľudia nám moc do ruky dávajú, tak nám ľudia tú moc majú právo aj kedykoľvek odobrať. Vtedy sa obrátila na ústavný súd, lebo mala pochybnosti. Keď sme ju vyzývali pri DCA, lebo ľudia sa báli, že či naozaj nie je to strata časti suverenity Slovenska alebo nejakým spôsobom e, rozpor s ústavou, tak sme ju žiadali, aby sa obrátila na ústavný súd, či tá zmluva je z ústavu v poriadku. Vtedy do 24 hodín podpísala a povedala, nie, je nič, ja ako právnička som zistila, že všetko je v poriadku. Čiže keď išlo o vlastných občanov, išla na ústavný súd, keď išlo o americkú zmluvu, tak ju hneď podpísala a vykašľala sa na celý ústavný súd. To mi vadí a ako prezident by som bol vypočul volanie ľudí, že dajme to aspoň na ústavný súd, veď keď ten ústavný Zále, súd by Bolín, povedal, že to je v poriadku. Vy ste mi zodpovedali niekoľko otázok, na ktoré som sa vôbec nepýtal. Vidíme tu naozaj tabulu hamby z radcov. Tak ten sa teraz moment, pýtam, ten či moment... ako prezident, ktorý môžete samozrejme iniciovať dojednávanie tej zmluvy, ju idete zrušiť, lebo pán minister Kaliňák, minister obrany sa zatiaľ k tomu nejak veľmi nemá. To musí prezident konzultovať s vládou a s ministrom obrany, samozrejme. Pán Kočok. No, ja myslím, že je to tak, ako celý čas počas, počas vlastne politického pôsobenia Petra Pellegrini, to znamená, hovorí sa to, čo práve vyhovuje. Ale pán Pellegrini, ja vám chcem povedať, že vy ste boli obhajcom tejto slovensko-americkej obranej dohody. A to až takým, že vás to dostalo do Bieleho domu. To je jednoducho pravda. Ja by som v tejto chvíli sa nevenoval tomu, ako reagovala pani prezidentka Čaputová, ale pripomenúť to, ako ste reagovali vy, ako ste hecovali vášne. Toto nie sú predpoklady na výkon prezidentskej funkcie. Ľudia rozhodnú. Ja to samozrejme budem rešpektovať. Ale toto je to, čo som hovoril na začiatku aj pri ukrajinskej téme. Byčovať vášne, stavať šibenice a dneska sa tváriť, ako keby ste s tou dohodou nemali nič spoločné. Obhajovali ste ho, obhajovali ste tú dohodu, za vás sa kúpili samozrejme stíhačky americké stíhačky, čo ja samozrejme schvalujem, ale bolo by dobré, aby sme naozaj stáli si za slovom, lebo jeden z takých základných parametrov prezidenta Slovenskej republiky je a vôbec politika, aby sme si stáli za tým, čo hovoríme a nie raz tak a raz tak. Nebudem reagovať, však zase len o mne rozprávam. Mňa skôr možno zaujímalo, že čo on by robil ako prezident s tou americkou zmluvou, ale keď si myslí zase, že treba o Pelegrinim rozprávať, nech sa páči, to nemusím Pán komentovať. možno by ste mohli povedať, čo vy by ste s ňou robili a potom on by mohol, mohol ja reagovať. Ja som povedal, že by som sa ako prezident obrátil bol na ústavný súd. A ak by by... Teraz, teraz, lebo hovorí ste, tá Ja hovorím, zhradcov, že vtedy by som sa bol obrátil na ústavný Môže súd by, a Preto, je preto teraz. považujem tých, ktorí sa uh, ktorí vtedy za ňu hlasovali, a napriek tomu, že prezidentka odmietla, aby ho dala na ústavný súd, to považujem za zlé rozhodnutie poslancov. A áno, môže sa stať aj to, že môžeme požiadať, podať na ústavný súd a požiadať o výloženie tejto zmluvy s našou ústavou, aby raz a navždy skončila táto polemika, či zasahuje alebo nezasahuje do našej suverenity. To to chápem, si môžete pri moci už to... pomerne dlho, ešte sa to nestalo. Ale poďme si, páni, vyjasniť ešte jednu vec, lebo va, voči vám je výhrada, že ste kritizovali pána Planára za to, že ste stretol s pánom Sergejom Lavrovom. A pripomeniem si fotografiu, ktorá je vám vytýkana. Vy ste sa stretli takisto s pánom Sergejom Lavrovom, tak či máte právo vlastne kritizovať pána Planára, keď ste sa s ním takto stretli. Pripomeniem, že naozaj bolo to ešte pred vojnou, ale bolo to už po anexii Krymu. No už ste to teraz práve povedali, to rozhodujúce je pri tomto stretnutí, že ja som sa stretával, teda stretol a nie raz, ale dvakrát s ruským ministrom zahraničných vecí vtedy, keď sa s ním stretával celý svet. Dnes sa s ním stretával Juraj Blanár, minister zahraničných vecí Severnej Kóreji, najbližší spojenec Slovenska Maďarsko a stretávajú sa s predstaviteľom štátu, ktorý Slovensko považuje za nepriateľský štát. Ja to považujem za niečo, čo je z radov slovenských, uh, slovenských zahraničných politických záujmov a odozvu tu máte. Predstávajú sa s nami už rozprávať tí, ktorí sú nám najbližší, lebo týmto krokom <hým> absolútne nerozumejú. Takže moje stretnutie a toto stretnutie, to sú dva, dve planety a svetelné roky medzi nimi. Ja vôbec nevy, nevyčítam pánovi Korčokovi, že sa stretol s pánom Lavrovom. Naopak, ja vítam, že ako minister zahraničných vecí sa stretol s ministrom zahraničných vecí Ruskej federácie pretože to bola krajina, ktorá už vtedy obsadila Krym a pravdepodobne chcel vedieť, čo sa ide diať, alebo vplýval možno na pána Lavrova, aby sa nepúšťali do nejakého vojnového konfliktu. Dobre, ne, nebolo to úspešné. Takisto ako nevyčítam americkému ministrovi zahraničných vecí, pánovi Blinkenovi, ktorý sa pred rokom stretol s pánom Lavrovom. A to už boli ostré boje, a stovky tisíc zabitých vojakov a civilistov, takže ani tomu nevyčítam, takže ja v tejto téme nebudem vôbec pána Korčoka ani kritizovať. Naopak, ja som rád, že sa stretol, pretože ak chcete niekde prísť k výsledku, musíte sa stretávať so všetkými účastníkmi konfliktu. Pani, poďme na ďalšiu veľkú tému. Pán Pelegrini, vy v kampanii hovoríte, že ste za pokoj. Za vašej vlády sme ale zažili vlastne nebývalú roztečku s českou vládou. To sme už spomínali. Napríklad ale aj pretlačanie najmasívnejšej reformy trestného práv k skrátenom legislatívnom konaní, konfrontácie premiéra s ústavným súdom. A spomínali sme vlastne aj protesty v uliciach. Naozaj za pár mesiacov desiatky tisíc ľudí do ulic. Tak je toto naozaj šírenie pokoja? Určite ja svojou politikou sa o ten pokoj snažím. Vrátim sa na chvíľku k tej českej vláde. Ja zláden. som vymenoval Viete, povedné, zásadné veci. Poriadku, máte pocit, že toto je pokoj? To je v poriadku, ale mnohé veci sa prezentujú dramatickejšie ako skutočnosti sú. My neorganizujeme protesty na uliciach, to robí opozícia pár mesiacov po voľbách, lebo sa nevie vám. zmieriť s, s výsledkom volieb. Zajtra aj pán Korčok ide robiť nejaké protesty na námestí, to je jeho legitimné právo. My hovoríme, že Protesty sú súčasťou demokratického vládnutia v poriadku, ale k tej českej vláde ešte, lebo ju tak veľa víte, že to už aká dráma sa stala. Ja si myslím, že česká, vláda si, ja deklarám, česká vláda si rieši svoje domáce problémy. Pán premiér Fiala je najmenej populárny premiér v histórii Českej republiky. A nemyslím si, že Slovenská republika... Má sa do pozoru dávať podľa toho, ako pán Fiala z Prahy niečo zakričí. To len aby bolo jasno. Sme suverenou krajinou, tak ako my tolerujeme ich. Oni musia tolerovať nás. V tomto sme si rovnocení. A v tomto sme si rovnocení aj v Únii, bez ohľadu na to, či máme 5 miliónov obyvateľov alebo 40 miliónov ľudí. A ostatné veci si myslím, že ukazuje vládna koalícia od začiatku, ako prišla k moci, že jednoducho rieši problémy ľudí vo vzťahu k seniorom, vo vzťahu k dlhodobo nezamestnaným, vo vzťahu k ďalším oblastiam, k cenám energii, plynu a tak ďalej, a tak ďalej. Tých vecí na pozadí je obrovské množstvo, len sa neustále tri mesiace hovorí o trestnom poriadku, trestnom zákone, neustále sa hovorí o ďalších veciach. Opozícia samozrejme z toho ťaží, čo môže, ale ukazujú aj preferencie volebné, tých politických strán, že jednoducho tá podpora verejnosti je nadalej vysoká a občania pravdepodobne z väčšej časti aj súhlasia s tým, čo máte sa deje. pocit, že teda opozícia je taká šikovná, že dostáva vlastne do ulic ľudí na témy, ktoré nie sú skutočné? Samozrejme, že má právo opozícia a vie mobilizovať tých ľudí. Je to aj vysostné právo. Robili to aj predtým. Mňa len mrzí, že už sa tam pomaly... A vo vašej televízii v správach som videl mladého pána, ktorý povedal, že ešte by potrebovali niečo také veľké ako vražda Kuciaka, aby zmobilizovali tých ľudí na ulici viac. To ma šokovalo, že ste to vôbec dali vo vašej televízii do správ. To už vôbec neviem, čo malo znamenať. Ako žurnalista, ten, kto robí vaše správy, by takéto... Výkriky ešte pomaly, že zabíme nejakého novinára, aby boli viac ľudia v uliciach, si myslím, by ste mali už cenzurovať, aj keď cenzúra sa nenosí. To sa priznám, že uh, myslím si, že uh, takýto výrok toho mladého muža rozhodne vyzýval nejaký. Bol... Nie, ja som ho videl, ale rozhodne nevyzýval. Je v poriadku, áno, bol v poriadku. Je... Teda, to že bolo, potrebujeme vôbec netvrdím, zabitého nejakého vôbec novinára, aby to bolo. Vôbec netvrdím, že tento výrok. Preto treba bol šťastný. dávať pozor na to. No. Len chcem tým povedať, že nemám pocit, že by ten mladý muž vyzýval k vražde novinára. To by sme naozaj veľmi prehnali ten Len, výrok. Aby si to niekto tak nevymyslel. Uh, Dneska je doba Idem ku vám. Naozaj, uh, máme tu protesty v uliciach, uh, na Billboardoch sme nemali teda uh, to, že sa majú masívne uh, znižovať tresty za korupciu, ale skôr, uh, že sa znižia ceny potravín, ale poďme k vám, lebo vy hovoríte o rovnováhe, že prinesiete rovnováhu a nechcete primárne konflikt. Na druhej strane vy priznávate, že chcete robiť uh, veľmi podobné kroky ako Zuzana Čaputová. Hovoríte, že napríklad to, čo urobila s trestným zákonom a s ústavným súdom, by ste v podstate urobili úplne identicky. Tak len či nedávate vlastne plné sluby o tom, že tu ten konflikt nebude. Keby budete robiť to isté, tak asi Robert Fico sa bude s vami úplne rovnako hádať. No, ja, by to som, ja by som sa hlavne ohradil voči tomu, že um, akoby, ja, ja tu budem vyvolávať nejaký konflikt. Ja si myslím, že toto je vláda, ktorá od prvého dňa uh, ignoruje to, čo občania Slovenskej republiky chcú, aby sa naozaj riešili uh, ich problémy. To znamená, že ja si myslím, že rovnováha je to, čo Slovenská republika potrebuje. V tomto momente, z jedného dôvodu, že vláda, ako som povedal v úvodnom stupe, sa snaží ovládnuť v tomto štáte úplne všetko, zastierame to podstatné, čo je na Slovensku problém. A to je stagnácia a úpadok. To je to, že sme, že už nám utekajú aj najbližší susedia z hľadiska kvality života. Že sa tu neriešia problémy okolo zdravotníctva a školstva. Že Pálime mosty k našim susedom. Stretávam sa s mladými ľuďmi po Slovensku. Pre mňa je naozaj veľmi bolestivé počúvať o tom, ako mladí ľudia lámu palicu nad našou krajinou. Preto chcem povedať, nespájate so mnou ani konfrontáciu, ani konflikt, lebo mám agendu a silnú agendu, ktorú by som ako prezidentský kandidát chcel dostať do popredia. Dopoviem, e, ja sa na to, to sú, to sú, mla, to sú mladí ľudia. To je to, že musíme dobudovať štát, pretože náš štát stále nie je dobudovaný. Ja by som chcel, aby sa začal na novo budovať vzťah k Slovenskej republike cez normálne vlastenectvo. Nie také, ako nám zobrali a ukradli tí, ktorí si z toho urobili politickú živnosť. Dobudovanie štátu, mladí ľudia a vzťah k Ukrajine a predovšetkým prekonať stagnáciu. A teraz sa pýtam sám seba. Ak ja poukazujem na toto a vyčítam vláde, že tieto veci nerobí, tak to je niečo, čo je vyvolávanie konfliktu? Nie. To je len to, že prezident Slovenskej republiky musí mať na nazreteli záujem štátu a občanov ako celku. Dobre, ja si trúfne mm -hmm. povedať, že vás asi nekritizujú za to, že hovoríte, že mladí ľudia by sa mali vrátiť. Skôr tu ide o to, že o no, sa robiť podobné ale kroky. Oni sa nevracajú preto, chápem. čo sa deje v našej krajine. Dobre. To čo robí ministerka kultúry, to je jednoducho hamba a mladí ľudia s týmto už nechcú mať nič spoločné. Ak toto má a má byť? To, o toto urobi... ak má byť konflikt, pán Kovačič. Tak ja sa k tomu hlásim. Dobre, čiže ide o to, že naozaj budete to kritizovať a ten konflikt Budem. naozaj príde. Ale pýtam sa na to, že vzhľadom na to, že tieto veci chcete asi nielen nastolovať, ale aj riešiť, tak či to nie sú naozaj vzdušné zámky, ktoré nemôžete naplniť, pokiaľ budete v konflikte s tou vládou, čo pán Peter Pellegrini tvrdí, že on naopak bude posúvať tú vládu k nejakým výsledkom. Áno, a ja len dopoviem, že uh, pokiaľ ide o prezidenta, tak uh, konflikt nikdy nevyšiel minimálne za ostatných 10 rokov z prezidentského paláca. Na prezidentský palác bolo útočené ostatných 10 rokov a to garnitúrou, ktoré súčasťou ste boli vy, pán Pelegrini. Tu sa diali veci, že sa prekračovali všetky červené čiary. Súčasný predseda vlády nazval prezidentku Slovenskej republiky Potkanom. Vy ste boli pritom úplne a úplne ticho, tak prosím vás, nespájajte s nejakým konfliktom. Ja som vám čo povedal o konflikte? To povedal pán Kovačič. No, no nie, ale... Prečo vy, zase ale na mňa útočíte? Máte vy sa, vy sa také pod, podklady napísané, nie, tak to musíte tvarite, odrecitovať. nie ja veda, sa skúste venovať, čo je reálne vedená diskusia. Ale, ale ja súťažím s vami, <laughs> nie s pánom Kovačičom. Vy len sa okay. tvárite, vlastne celý čas, celý čas sa tvárite tak, ako by ste napríklad aj s tou neférovou kampaňou očierňovaní mojej osoby nemali nič spoločné robia na vás, tak ja jednoducho hovorím len o tom, že budem vždy dbať na veci, ktoré sú do dobré pre Slovensko. To sú tie veci, ktoré no, vy ignorujete. Môžem aj ja zareagovať? Určite. Pozrite, hovoríte, že chcete pokračovať v tom štýle ako pani Čaputová. Chcete byť jej taký nástupca. Tak ja sa vás pýtam, ako je možné, že sme ešte v prezidentskom paláci sa nestretli od začiatku novej vlády ani raz traja najvyšší ústavní činiteľia? ani pri takýchto zásadných veciach, ako sa dejú. Možnosť vyslať vojakov na Ukrajinu. Alebo iné bezpečnostné ekonomické otázky. Pani prezidentka, ak chcete byť ako ona, ignoruje, že tu je predseda parlamentu, že tu je predseda vlády. Nepozvala nás nie na nie jedno stretnutie troch najvyšších ústavných činiteľov. Ja by som tak urobil, bez Skúste ohľadu sa na to, čo ďalšie. Ja, sa, ja hovorím ktoré ďalej. Vočitým ktoré idú na jej adresu, inštancujte sa od nich. Je jedno, vy ste boli kde, keď zabili novinára? kde ste boli vy. Ale vy teraz som vás nepočul. Ale vy ste vy teraz... sa ma opýtali, že kde som reagoval na to, keď, keď boli nejaké vulgarizmy na pani prezidentku. Ja som vyjadril sa verejne, že sa nepatrí na prezidentku, nech už máme akýkoľvek politický názor, útočiť. Nielenže na ženu, ale na prezidentský úrad ako taký. Ja som to povedal. Ja som vás pri vražde nepočul povedať nič. Boli ste Nie? súčasťou našej vládnej koalície a tichučko ste... Máte, máte krátku, nohami a máte čakali, kedy odídete do Ameriky. Boli ste svedkom... a Keď chcete byť tou veľkou protiváhou, viete? To znamená vašou logikou, keby som bol vytvoril tú vládu s progresívnym Slovenskom a SAS nakoniec v septembri minulého roku. Takže by ste tu dneska stáli a povedali by ste, ľudia, vláda potrebuje protiváhu, a keďže ja, Ivan Korčok, som z SAS, volte Roberta Fica, pretože len vtedy bude mať tá vláda protiváhu. To je vaša logika. Ja hovorím, že táto krajina potrebuje Prezidenta ani opozície, ani koalície potrebuje prezidenta, ktorý sa zastane ľudí. Je milé, že ste prešli 50 miest. Veď už máte na to aj vek, že ste konečne prešli Slovensko. Sice 60 ročný, ale ja ho chodím po ňom už 20 rokov. A viem veľmi Najholšie, dobre, že, že tých ľudí trápi. tomu, že po ňom chodíte. Viete, za 3,5 roka ešte vám raz niekto dá ten účet. Čo ste tu porobili s Igorom Matovičom, vy jeho verný minister, kde ste nás dostali a do akého marazmu ste týchto ľudí doviedli. Ale na to príde ešte čas. Ja s vami teraz nebudem súperiť, lebo sa prihováram ľuďom tejto krajiny, ktorí si budú vyberať prezidenta nie na dnes, ani na zajtra, ani nie, či dnes je nejaký zákon v parlamente ale Dobre ktorý pani. bude hájiť záujmy Slovenskej republiky. Poďme, poďme k právomociam, aby sme neskúzovali len k tým invektívam. Máme tu tému napríklad úplne najaktuálnejšiu, uh, nového šéfa Slovenskej informačnej služby, pán Panko, uh, Kočak, Pavol Gašpar, vy hovoríte, že už je bezpredmetný, on je ale stále kandidátom na reálneho riaditeľa, napriek tomu, že koalícia je. z neho urobila faktického riaditeľa Slovenskej informačnej služby, cez to, že je námestníkom. Takže povedzte otvorene, ako by ste o ňom rozhodli ak vám to prezidentka nechá na stole, lebo hovorí, že je to možné. Je, je nepriateľný z toho dôvodu, že ste obišli uh, jednoducho normálny proces a inštalovali ste do vedenia, nie menovali, samozrejme to je prezidentky na právomoc, ale inštalo, inštalovali ste do faktického vedenia služby človeka spôsobom, ktorý jednoducho nepredpokladá ani ústava, ani normálna spolupráca ústavných orgánov, to znamená medzi vládou a prezidentkou Slovenskej republiky. Toto je na úkor bezpečnosti vnútornej aj vonkajšej. A z môjho pohľadu je táto nominácia jednoducho práve z toho dôvodu, ako ste to urobili zo stola. Dobre, takže dobre tomu rozumiem, že ak prezidentka nechá vám tam túto nomináciu, tak nebudete menovať a odmietnete pána Gašpara. Áno. Pán Pellegrini, Prečo vy by ste ho nemali problém venovať? Lebo zachytil som, že by ste s tým problém nemali. On okrem iného má tuším 37 rokov, má 4 nehnuteľnosti a nechcel to vysvetľovať napriek tomu, že jeho oficiálna kariéra teda vyzerá, že po súdnym úradníkom, policajtom nechce vysvetľovať, odkiaľ má takéto finančné prostriedky. Toto by nemal riaditeľ Slovenskej informačnej služby jasne vysvetliť? Ak sa veď, asi musel vysvetliť, pretože musel absolvovať veľmi podrobnú prehliadku a, a Čím previerku na prísne verejnosti, lebo verejnosť má mať asi a, dôveru v túto Ako prezident keď hovoríme o právomociach, tak musíme vedieť obidvaja, že prezident v tomto má právomoc takú, že keď navrhne premiér šéfa SIS, tak prezident vymenuje, hovorí zákon. A ak ho nechce vymenovať, musí zdôvodniť konkrétne veci, kedy tento kandidát nesplňa zákonné podmienky na to, aby, prez... aby bol šéfom si skybiť. Preto, či je to pán Gašpar, alebo to bude pán Korčok, alebo niekto e, Pelegrini, keď raz jednoducho na návrh premiéra príde do prezidentského paláca tento návrh a ten človek splňa Шетки. podmienky na šéfa SIS. Prezident ani inú možnosť, ako vymenovať má, Rozumiem. Nemá. Teraz ste je... vysvetlili, ako je to správne. Ste sa pýtali, že čo spraví prezident. Tak ja by som A ja takto sa vás kon... pýtam, či vám príde adekvátne, aby naozaj takáto dôležitá inštitúcia mala na svojom čele tohto pána, ktorý na otázku, kde zobral na tieto nehnuteľnosti, 4 nehnuteľnosti v 37 rokoch, povie, asi som si zarobil. Ak sú pochybnosti, máme výbor pre nezlučiteľnosť funkcií, pod ktorý on spadá. Pani Remišová ho predseda môže zvolať výbora, tak ako som ja bol vysvetľovať, svoje majetkové pomery ako premiér tejto krajiny jediný v histórii, tak môže prísť aj on. Dobre, v každom môže, prípade on to obhajuje hneď, uh, len doplním, on to obhajuje tým, že má previerku a tá previerka to vyriešila. Do tej previerky tak. nie je schopný nikto nahliadnúť, keďže ju robí Slovenská informačná služba. Nech sa páči. Ja si myslím, že teraz vlastne predviedol pán Pelegrin to, ako by konal, keby sa stal prezidentom. Slovenskej republiky ako reprezentant tejto vládnej koalície. To znamená, že čo pošle uh, Robert Fico a čo pošle táto koalícia, tak jednoducho podpíšete. To nie je v poriadku, lebo tu nejde len o zákonné predpoklady. To je sine qua non. Bez toho to jednoducho nejde. Ale pri tak významnej funkcii, ako je šéf Slovenskej informačnej slu služby, keď ide o bezpečnosť občanov Slovenskej republiky, snáď sú predpoklady okrem tých zákonných, a to by sa tiež dalo ešte diskutovať, aj také, že akú akú má integritu e, táto osoba, pokiaľ ide o zdieľanie informácií zo sveta. Akú má skúsenosť e, z práce zo spravodajských služieb. Ak si myslíte, že úlohou vlastne prezidenta Slovenskej republiky je byť poštárom, ktorý jednoducho takto vážne funkcie len podpíše, preto, že úlohou vlastne vás by bolo e, robiť všetko preto, aby táto, táto koalícia pretlačala svoje veci, tak ja si myslím, že to nie je v poriadku. Dobre, to si mi pekne nahrali. Ja sa len dopýtam a pokojne potom zareagujte. Vy hovoríte, že nechcete byť poštárom, ale keď ste tu boli v Natelo Plus a v decembri, tak ste nechceli odpovedať na otázku, či by ste menovali pána Huliaka v prípade, že by bol opäť nominantom na ministra životného prostredia. Andrej Danko chce ísť do Európarlamentu, takáto rošada sa môže udiať. Takže aby sme jasne vedeli, či pôjdete v tomto smere do konfliktu, či vám to, za to stojí. Chcem ubezpečiť všetkých, že budem rešpektovať výsledky volieb z výsledkov volieb. Uh, samozrejme uh, uh, vinde prezident, pardon, predseda vlády, ktorý má právo, ústavné právo navrhovať. A rovnako je ústavným právom prezidenta Slovenskej republiky každú jednu um, individuálnu nomináciu posúdiť. Takto by som ako sa... Ako by ste posúdili ja túto, sa, keďže bola debatovaná ja sa... naozaj dlhé dni? Ale pán Huliak nebol navrhnutý predsedom vlády, keď už sa bavíme konkrétne o ňom. Ešte raz budem rešpektovať návrhy, ale budem samozrejme ako prezident posudzovať to, že či tá, ktorá nominácia splňa to, čo je úlohou. Dobre, takže sme sa nedozvedeli, ako by to bolo s pánom Huliakom v prípade, že by bol opäť nominantom. Pán Pelegrini, chcem sa ešte opýtať na ústavný súd, lebo vy ste tam jasne neodpovedali, čo by ste urobili s predsedom ústavného súdu, či by ste sa pokúsili ho zbaviť funkcie. Tak nám to prosím otvorene povedzte. Ja som povedal, že po tom pochybení, kedy sa rozhodnutie ústavného súdu v tak dôležitej veci dostalo skôr medzi médiá, ako sa oficiálne dostalo e, na verejnosť ako oficiálne oznámenie ústavného súdu, by som si ho minimálne ako prezident zavolal. No mrzí, že pani prezidentka, neviem, možno s ním aspoň telefonovala, aby som žiadal od neho vysvetlenie. Až na základe toho, či došlo alebo nedošlo k nejaké manipulácii alebo pochybeniu, by som mohol nejaký názor si na to vytvoriť. Viete, to nie je len tak, Skúsme že by sa tu si môžete pýtať, ale to sa skúste bolo vysvetliť. Bolo možné, že by ste sa do niečoho takéhoto pustili, lebo je to naozaj kontroverzný krok, nie je to také jednoduché. Či si viete najprv, predstaviť, že by ale... ste sa zbavili šéfa ústavného nie, súdu? Ja si viem predstaviť, že by som si ho ako zodpovedný prezident zavolal a žiadal by som od neho ako čtvrtého najvyššieho ústavného činiteľa vysvetlenie, ako je možné, že sa hodiny potulovali po médiách rozhodnutia ústavného súdu a nikto ani z vlády, ani z oficiálnej verejnosti ani len netušil, že už takéto rozhodnutie urobené je. Ja si myslím, že to je problém, ktorý priznal aj predseda ústavného súdu, tak minimálne ako prezident by som si ho zavolal, aby som o ňom s, tým, s, s, ním o tom hovoril. A nedávajte mi hypotetické otázky, keď by sa preukázalo, že zlíhal predseda ústavného súdu v takejto vážnej veci, tak by sme sa museli o tom spoločne porozprávať. Viete, ja som za svoju politickú kariéru zažil aj odchody ľudí, ktorí si pôvodne mysleli, že neodídu a nakoniec pochopili sami, že je lepšie odísť, ako sa zubami nechtami držať na ja, stoličke. Či by ste na to tlačili a či by ste používali práve, o tých ministrov viete, tom, Ja som bol predsedom vlády, ja som bol u prezidentoch, ja viem, ako sa tvorí vláda, viem, ako, ako sa dá a nedá s prezidentom diskutovať. Ja som predkladal Andrejovi Kiskovi vládu a tiež sme diskutovali o menách. Tam prezident samozrejme, ak je opäť autoritou, skúseným politikom, tak bez toho, aby dokonca muselo na verejnosť preniknúť niečo, vie s budúcim premiérom určité výmeny na postoch a nomináciách dohodnúť a nemusí z toho byť vôbec žiadne teatro. Máte poslednú minútku, pán Kočok? No ja si myslím, že pokiaľ ide o ústavný súd a tento konkrétny problém, tak chcem povedať to, že únik informácií alebo to, čo sa stalo, nie je v poriadku. Ja si myslím, že je dôležité, že predseda ústavného súdu na to zareagoval, ale takisto nezastierajme tú podstatu. Ten najväčší problém je to, čo sa dialo okolo trestného zákona. Našťastie, našťastie v našej krajine ešte fungujú brzdy a protiváhy. Našťastie v tomto uh, hlava štátu postupovala tak, ako postupovala. A ukázalo sa aj to, uh, pán predseda, ako by ste postupovali vy, lebo ste to ukázali ako predseda Národnej rady, ktorý zdržiaval, ktorý zdržiaval... Jednoducho celý proces tak, aby sa oddialilo zverejnenie trestného zákona alebo teda novely v zbierke zákonov. Toto si nemyslím, že je najlepšia výbava pre toho, kto má ctiť, ctiť pravidlá, kto má ctiť kompetencie, ktoré má ukázať hlava štátu. Pani, pozerám, že máme poslednú minútku, minútku a pol, tak myslím si, že začali sme kampaňou, tak to aj ukončíme kampaňou. Uh, jedna z výhrad, pán Korčok, voči pánovi Pelegrínimu bola taká z vašej strany, že sa vám nepáči tento časopis, ktorý bol zadarmo distribuovaný do schránok. Vy ste tam, pán Pelegrini, na titulnej strane, pomerne pekne tam o vás rozprávajú, máte tam aj rozhovor. Pán Mečiar tam konštatuje, že pán kočok je americkejší ako američania. To vidíme a že je len nastrčená figurka. Vy s tým nič nemáte naozaj? Dal som rozhovor tomuto, uh, neviem, či to je mesačník, alebo týždenník, alebo čo to je. Ešte to tu ale to je asi nejaké mimoriadne číslo zadarmo. Myslím si, že ich bolo ako... viac. Tak sa chcem len opýtať, Nie, že oni ne. čisto z lásky k vám zadarmo to distribujú? To sa musíte opýtať ich, že aké sú ich pohnutky. Ja som im dal len rozhovor, tak ako som dal všetkým ostatným. Pán Kočok, na základ čoho tvrdíte, že s tým má niečo pán Pellegrini? No, to by som no. rád vedel ja. No, to som ja nepovedal a preto som povedal, že dávam podnet na príslušné inštitúcie, na ministerstvo vnútra, ministerstvo vnútra, nech sa s tým zaoberajú. Ale toto je len čerešnička na torte, pokiaľ ide naozaj o férovosť kampane, pokiaľ ide o to, akom stave je môj transparentný účet, v akom stave je váš transparentný účet. Takže ja si myslím, že treba povedať aj to, že vlastne tá súťaž by mala byť rovná. Ona z tohto pohľadu, napríklad, pokiaľ ide o zdroje, napríklad o transparentnosť toho, ako vynakladáme nakladáme prostriedky na kampaň. jednoducho nie je v poriadku. A toto a ešte ďalšie, ďalšie výtlačky, ďalšia špinavá kampaň, ktorá ide okolo mojej osoby a zároveň uh, velebenie a vyzdvihovanie vašej osoby, ja sa s tým vysporiadam, len tvrdím, že to nie je fér. To by som musel sa ja potom pýtať, že či financujete denník na aktuality, ktoré píšu len vás, aký ste účastník. Ja som najhorší tak. ale pán povedal, keby sme, sme túto logiku nevy... mali ale používať, nevidíte ani Enku, ani Smečku, že sme ja... mohli ja, byť stricí sedieť a ja, vám vy... dávajú priestor. Ne, nešiel výroky. by som do bystrice sedieť, lebo ste pýtali vstupné od ľudí. To som vám povedal na úvod. Ale to, hádam to je hamba. Hamba. taký dôvod. To hádám hádam nie. Veď by vám to preplatili. Vy ste sa nehambili od ľudí brať peniaze za to, že tam rozprávate o vstupných. Všetko by vám preplatili z transparentného účtu. Ja len opakujem, že bez vstupného aj v januári, vo februári. sme vás tu radi privítali. Dúfam, že vás tu budeme môcť privítať aj pre, pred druhým kolom v prípade, že postúpite do neho. Páni, máme posledných nejakých 30 sekúnd, tak možno ešte na každého jedna otázka. Pán Kočok vás podporuje aj KDH a koalíciu je za to často kritizované, tak sa chcem len opýtať, že za čo ste to vymenili, to vyjadrenie tej podpory, že či ste im slúbili, že niektoré liberálne témy nebudete spomínať. Nes, ne, ja som nevymenal nič. Jednoducho poznajú ma ako človeka, poznajú moje postoje. Chcem povedať, že si veľmi vážim e, túto podporu od KDH. Napriek tomu, že som občianským kandidátom, ale KDH konkrétne považujem naozaj za stranu, ktorá jednoznačne stojí za dôležitými princípmi, o ktoré teraz ide. Toto je to, čo KDH vždy reprezentovalo a preto si ho vážim. Pán Plakdini, Andrej Danko hovorí, že má vážnu obavu, že vašu koalíciu zradíte a vraj to hovorí z vlastnej skúsenosti. Je to už starší výrok. Ako si presne predstaviť to fungovanie koalície v prípade, že by ste sa tým prezidentom stáli. Strana je veľmi jednotná a chcem všetkých uistiť, že sme pripravení aj na prípadný úspech vo voľbách. Dojde k výmene na poste predsedu parlamentu, poste predsedu strany a 27. bude ďalej stabilnou súčasťou vládnej koalície. Ľudia sa o to nemusia vôbec bať. Páni, pozerám, že máte nejakých posledných 15 sekúnd. Úplne výborne dorovnané je to, takže poďme na také kolo rýchlych otázok. Koľko stihnete, toľko stihnete, dá sa na ne úplne bez problémov odpovedať naozaj pokojne jedným slovom. Pán Kočok, udelili by ste milosť Andrejovi Kiskovi, ak by o požiadal v prípade odsúdenia? Považujem to za irrelevantnú otázku, nakoľko nie je pravoplatne odsúdený. Či by bolo možné, že by ste udelili? No ale či by bolo, keby bolo, bolo, ja hovorím, že nie je pravoplatne odsúdený. Pán Pellegrini, na rozdiel od pána Kisku, pán Dušankováčik pravoplatne odsudený odsúdený je. Ak by o ňu požiadal, udelili by ste mu? Nie, ani Andrejovi Kiskovi za daňové podvody, ani za inú násilnú alebo korupčnú trestnú činnosť by som žiadne amnestie e, neudeloval. Keď sa ešte vrátime k zahraničnej politike, stretli by ste sa ako prezident s Vladimírom Putinom? Raz tá doba príde, kedy sa aj slovenský prezident znovu s ruským prezidentom stretne. Nepredpokladám, že počas vojny je to možné, ale v krátkej dobe sa určite naše vzťahy budú nejakým spôsobom normalizovať. Konec vášho času. Pán Kočok, vy? V tomto máme uh, akoby podobné stanovisko, ale v jednej veci je, je zásadné, nie je možné sa naozaj stretovať s niekým, kto Slovensko považuje za nepriateľskú krajinu, kto ohrozuje uh, celú európsku bezpečnosť vrátane Slovenska. Vypršal vám čas. Pani Obaja, ste naozaj uh, vyčerpali tých 20 minút. Takže máme tu poslednú minútu pre vás. Začnem pánom Pelegrínim, tak si vyberte jednu obalku. Ukážte nám, prosím, mm -hmm. kto si vytiahol, aké číslo, nech sa páči. Takže tým pádom začínate a vašich 60 sekúnd je na kameru, ktorá bude svietiť. Nech sa páči. Vážené Slovenky, vážení Slováci, milí spoluobčania, už túto sobotu si v prvom kole budeme voliť prezidenta. Prezidenta, ktorý tu nebude najbližší mesiac alebo dva. Prezidenta, ktorý tu nie je na to, aby riešil momentálnu aktuálnu politickú situáciu, ale prezidenta, ktorý bude na čele našej krajiny stáť minimálne 5 rokov a keď bude úspešný, tak možno aj 10. Slovensko má dosť rozhádanej spoločnosti. Ak sa chceme ako národ posunúť dopredu, musíme sa konečne pokúsiť zjednotiť. Lebo len zjednotený národ môže zvládnuť tie ťažké skúšky, pred ktorými Slovenská republika stojí. Nepotrebujeme prezidenta ani opozície, ani koalície. Potrebujeme prezidenta ľudí, ktorý ľuďom rozumie a ktorého jedinou úlohou bude dbať na to, aby ľudia na Slovensku žili pokojný, bezpečný, dôstojný a slušný život. To musí byť jeho úloha a musí to byť prezident, ktorý. Kdekoľvek pôjde, vždy na prvom mieste bude hájiť záujmy Slovenskej republiky a záujmy ľudí, ktorí na Slovensku žijú. Pán Kočok, nech sa páči, vašich 60 sekúnd. Uh, milé Slovenky, milí Slováci, vážení spoluobčania, už túto sobotu budete mať uh, možnosť rozhodnúť sa o dvoch alternatívach. Tá prvá je, či dáte svoj hlas uh, tak, že vlastne vládna koalícia, súčasná vládna moc dostane ešte aj hlavu štátu. Myslím si, že toto treba naozaj pri pohľade na to, čo súčasná vládna koalícia robí, veľmi zvážiť. Alebo dáte alternatívu inú. A to je výkon prezidentského úradu, ktorý ponúkam ja, tak ako je napísané v ústave Slovenskej republiky. To znamená prezident, ktorý má konať podľa svojho presvedčenia, ktorý má konať bez príkazov a ktorý má zabezpečovať svojim rozhodovaním riadných chod ústavných orgánov. Toto je dnes jedna z najdôležitejších veci rovnako, či dáte svoj hlas prezidentovi, ktorý bude sa snažiť prispieť k najdôležitejšej veci, ktorá je pred Slovenskom a to je stagnácia a zaostávanie. Dovolte mi pozvať, aby sme sa o tomto porozprávali zajtra na námestí Slobody o 18. hodine. A prídite prosím aj s vlajkami a zastávami Slovenskej republiky, lebo aj my sme vlastenci. Ďakujem páni. Ďakujem vám, že ste prišli do Markízy. Môžeme sa spoláhnuť, že prídete aj pred druhým kolom? Určite Slubujem, áno. Nebudete. Určite áno. Ak príde to pozvanie, tak určite televíziu Markíza pravdepodobne nimi necháme. Ďakujem. Ďakujem vám za dnešnú debatu. Toto bol predvolebný finálový duel na Markíze. Tým sa ale samozrejme nič nekončí. Práve naopak. Už vo volebnú sobotu o 20.30 sa vidíme pri volebnej noci na Markíze. Príjemný večer. Pokojný večer. Na celé Slovensko.